Ja vítam vás v tomto novom akvaparku Bloxy. Neviem. Môžeme splniť to auto, aké bolo. Ideme si dneska otestovať tieto všetky tobogány. Jo. Vyzerá to fakt masívne. Mašimnejšie, dobre, kašľ na to. Tady máme našu stupenku. OK, môžeme. Sme tady. A čo sa nám má delať? Skákať dole? Dobre, ja som nesprávne. Tak dobre. Čo mám delať tady? Dole. To je asi lanovka, ale ja nechcem byť na lanovke. Otvorte. Že dobre. Dobrý deň, ja si poprosím jeden. Dobrý deň, pane, vítam vás. Dobrý deň, pane, čo vám povíte? Dobrý deň. Kto seš? Aha. Tak on nám hľadá fakt veľmi dôležité informácie. Dobre, neviem, prečo utváram tú stupenku. OK, poďme. Pustí ma. Výborne. Tady máme ženy, s tým tady máme plavky. Toto nie sú naše. Ja som si oblikol také. Ale ne. Ja si zoberiem tieto. Jo, dobre vyzerám. Ešte si dáme šnorcho, aby sme mohli dýchať pod vodou. Aj keď sme Robloxe. Typek, ty vole, no, tak ten typek si trocha prečiloval, kámo. Ten typek si trocha prečiloval. Naša kočka, jak sa máš? Ty vole, neodpovedaj mi, kašľ na ňu. No, tak už si ideme užiť tieto bogány. Prvý, čím by som začal, je tady ten, no nie ten modrý, ale tam je žltý. Ideme ho vyskúšať, dúfam, že bude perfektný, ale nebude perfektný. Tak okamžite im nedám peniaze. Nebudem platiť, nebude nič. Chápem, tie schody sú 5 hodinové. A seká sa mi to. Dobre, prepáčte za to, že sa mi to seká, proste neviem čo s internetom niekedy, ale no, vlastne mám čo, už ideme, Dúfam, že nás to neprváči, no dobre, viete ako chutí ste na veľmi dobre. A ak ste si nevšimli, vrátila sa mi hlava. Mám hlavu späť, moja hlava je späť, jupí. Je to fakt skvelá vec. No dobre, nie je to vôbec nič. Je to úplne na hovno. No. Teraz som chcel ísť na ten modrý. No, tak to bude poriadne. Nebudú to všetky verčie, ale nebudú to všetky tomogány, lebo ich tu je minimálne 5 milióna a toto video by potom malo 5 miliónov minút a potom by sa ho nechceli pozerať. Počkaj, to je monster. Dajte mi monster. Jo! Monster! Daj si monster. Dobre, daj si ho. Jo, dobre, daj si ho. OK, ideme semka hore. Tu bude masívny to bol. Masívnejšie on tebe. Vyhnem tým typom. Ne, ja som chcel vlastne na ten. Ale už. Choď. Dobre. Tady čakajú. Čo tam čakajú? Pán Sezdenčen, ty bezchalec. A teraz musíme ísť tady to. Bejkané uhni. No musíme ísť rýchlo. Chceme prasa stihnúť to. Tady je ten veľmi veľký modrý tobogán. A ten si musíme rozhodne otestovať. Dobre, mne sa to seká. Čau, Borka. Ty tam čo robíš? Aha. Čo som si mohol myslieť? Dám si boxkou. Výborná bola. Jo, tady jeden. Tady sú 2. Ja pôjdem na ten modrý. Tak ten žltý si musíme testovať. Poď rýchlo. Yes, stihol som to. Idem. Kamo, nech niečo vidieť.
Wow. Jo, teraz je ten triktiš. Jak sa to volá? Neviem, triktiš, hej. Dobre, dúfam, že to bude 5 hodín. Jo, 5 hodín tady budeme tam s boxikou. To je monster, to je boxiková. Aj boxiková. Jo, už ideme. Jedem. Jupi. To nestiaham na mena, také rýchlo to je. Oh no. Dobre, my sme padli. Sorry, ja znova žerem zem. Tieto mám vynecháme, pretože tie sú fakt malé. Tie lehátka má fakt, že trolia normálne. To sú trollery. Dobre, aj tá Wi-Fi. No aj ten internet má troli. No čo, testujeme aj tam ten. Zase ja som chcel ísť na ten žltý, no. Dobre, prvo testujeme toto, potom na ten žltý ideme. Jo, sedím. Jupi. Dobre, sadol som si nová. Mi sa to seká, lebo tady je proste veľká grafika. Počkaj, nastav. Dobre, už sa mi to nemal. Dúfam, že sa mi to už nebude sekať. OK, už to nevypadá až tak. Ja, možno, že to bude horšie. Jo, dúfam, že to schody Ježiš, jejda. Kámo, tie schody znova ísť, to je nemožné normálne ísť po schodoch. To musím ísť pomaly. A aj tak to nepôjde pomaly až tak. No ideme na tento. Jo, Borka! Jo, jedu so Sigmou. Sigma je pri mne. Konečne mám nejakého spoločníka. Konečne, ale ja nezbieram tie coiny. Na čo sú tie coiny? Neviem. Asi k ničomu. Tak radšej dobre, že ich nezbieram. Jedu! Sigma! Uí! Jo. Tá Sigma tam ostala. Pozor! Plavčík, nech sa neutopí. Sigma sa utopí. Kámo, tu je milión týchto bogánov. Ja si ich musím urobiť ďalšie video. Viete čo, toto bude posledný tobogán. Ak by ste chceli viacej z tohto aquaparku tobogánov, tak zanechte like, odber, napíšte si aký komentár a my si ideme užiť ten posledný. A mohli by... Dobre. Tak to není on. Kde je? Kde sa na ňo chodí? Viete čo, dáme si tento modrý. Ten vyzerá fresh. Ten si dáme teraz, to bude náš posledný, dám si boxikov. Výborná je, vôbec, ako by som ju cítil, no. Dobre, ideme hore, samozrejme, zasekanie to bude. Borka! No dobre, mne sa to seká. Sorry za kvalitu, ale fakt sa mi to seká. Počkaj, čo s grafikou? Tu ukážeme, čo. Počkej, ja mám veľký grounder, aha. Jo, tak toto robí, no dobre, nerobí toto. Teraz to ešte viacej seká. Kde je ten modrý? Aha, toto je on. Toto je ten big boy. A ideme sem. 3, 2, 1. Užíme si posledný tobogán. Posledný tobogán v tomto videu. Ten najväčší možno. Kamo, toto je veľmi najbezpečnejší tobogán. No, po tento video sa s váma lúčim. Ja si zatiaľ idem vychutnám boxikov a zatím čau.